Tak? Obludárium. No dobré, urobte mi tam fotku do telefónu a mi pustiť. Fotku do telefónu, povídám. Ale jeba. 10,5 kg, ne sme zvážili. Daj si ho normálne, sak pláva. Jak si mám dať normálne? Sak pláva, môžeš ho tak položiť na vodu. Piča, to ja mám dva takové kapry na tém na záběru a jdu se vám tady s takovým kokotnicem. No, diváčik môj. Jenom jestli se ti bude chtět. Hlavou ho pusti do vody. Hlavou? Tak sa to robí. Zvihni ho pekne. Nevidel ako ho pustiť. Bože, ty si. Nemá meter, že? Ja. 90, 80. Meter 88. On ho zváži. Viete, koľko mokrá podložka váži? Uvážime ho potom. A povedať, netiahne. Maďara ideme to budeme sa pozrieť. Som ho teraz podieval. Krásny, veľký, no. Bo ten meter máte od stovky. No, tak meter 88 je... To je taký rybársky. No dobre. Otoč mi to. 14,50. 14,5 kg. No, kilo dolu. Podložka. No, slušný. Pekný. To nie je na jedenie takýto. Počúvaj, aby niečo neušlo. A pôjdeš do kapor. No dobre, púsť ho. No, malá voda. Budeš musieť ísť do vody. Podložku mu. Jožko. Presne tak, mal by si ho postaviť. Ide pá. Už je doma. Ešte vládze.